Dobrý deň, milí poslucháči. Chceli by sme vás spríjemniť dnešný deň modernou rozprávkou s názvom Horor v škole. V rozprávke bude vystupovať Simona, Jakub, Lukáš, školník. Jedného pekného rána sa Jakub s Lukášom išli pozrieť na poštu. Čakali ich tam 2 pozvánky na noc v škole. Veľmi sa tomu potešili. Už sa teším, Lukáš, na tú úžasnú noc v škole. Zvolal Jakub. Veď aj ja. Povedal Lukáš a rýchlo sa vrátili domov, kde radosne zvolali, keď zbadali mamu. Hurá, ideme spať do školy. Vrátili sa do svojej izby a rýchlo sa začali baliť. Večer o 8 hodine sa vybrali natešení do školy. Ako si tak vykračujú, na chodbe ich stretne školník. Čudne sa zatvári a hovorí. Čo tu robíte v týchto neskorých nočných hodinách? Nemali by ste už byť doma v posteli? Prišli sme na noc v škole. Veselo odpovedali deti. Na to im školník rýchlo odvetil. Ale žiadna noc v škole sa tu nekoná. Ale my sme dostali pozvánky na noc v škole. A máme vám ich ukázať? Rýchlo mu odpovedali deti. No jasné. Povedal školník. Jakuba a Lukáša pustil do triedy, kde sa mala konať noc v škole. Vošli do triedy, ale zistili, že tam nikto nie je. Jakub sa začal báť. Ja sa bojím. Nebuď trochu prd. Zvolal Lukáš a snažil sa zahnať strach. Nemali by sme niekomu zavolať? Pokúsil sa Jakub presvedčiť Lukáša. Tak skúsme zavolať Simone. Lukáš zavolal Simone, tá prišla o 10 minút a pýtala sa. Čo sa stalo? Niekto nám dal do schránky pozvánky na noc v škole. Povedali deti spoločne. Simona na to hneď zvolala. Prepáčte, to som bola ja. Chcela som vás iba naplašiť. Prečo? Obaja prekvapene zvolali. Len čo to dopovedali, niečo podozrivé zrachotilo na schodoch. Deti v úžase utekali dole schodmi. Našli tam v šoku ležať školníka. Školník sa po chvíli prebral a volal vystrašene. Ja som videl ducha bývalého riaditeľa. Čo sa vám stalo? Čo prosím? My sme vám nerozumeli. Ako ste to mysleli? Nechápavo sa pýtali deti. Školník však iba stále opakoval. Ja som videl ducha bývalého riaditeľa. Kam išiel ten duch bývalého riaditeľa? Spoločne sa opýtali deti. Išiel do školskej dielne. Bojazlivo zašepkal školník. Deti sa tam išli teda pozrieť, ale nič tam nebolo. Nakoniec sa školník priznal, že si dal prášky na spanie. Od tých čias si školník nedával v práci prášky na spanie, lebo mu to nerobilo dobre.